patrí medzi tvrdé legálne drogy, dokáže zničiť život človeka, ale aj jeho rodine. Dnešná téma, dnešná diskusia bude o alkohole alebo alkoholizme. Vítajte, milí diváci. Zároveň u mňa v štúdiu vítam aj mojich vzácnych hostí. Je to docent doktor Stanislav Kunda, CSC, primár psychiatrického oddelenia v Trstenej. Vítajte, pán doktor. Ďakujem. A doktor filozofie Marcel Zemančík, riaditeľ resocializačného strediska Z návrat Bobrové. Vítajte. Ďakujem. Na začiatku by sme si mohli zadefinovať pojem alkoholizmus. Čo to vlastne je? No, alkoholizmus podľa poslednej klasifikácie znamená syndrom závislosti od alkoholu. V podstate choroba, aj keď len z jednoho toho aspektu, ale choroba, ochorenie, teda chronické, ktoré vychádza zvyčajne z toho, že človek, osoba, určitý čas pravidelne alebo až nadmerne pije. Konzumuje alkohol? Áno, konzumuje alkohol. Zvyčajne takých 10-12 rokov mu stačí na to, aby sa z neho stal alkoholik. To je doslova taký tenký ľad. Človek nezbadá, kedy sa zrazu stal alkoholikom. Je v tom určitá záľudnosť, zákernosť, že nevie, že či do toho padne alebo nie, lebo alkohol v podstate je psychotropná látka. A teda pôsobí na psychiku aj v tom zmysle takého príjemna. Eufórie určite. Áno, eufórie, aj takého odľahčenia, ale to sú len momenty, ktoré si potom človek môže zameniť za celoživotný trend. Ako vnímate vôbec príčinu vzniku alkoholizmu? No, prečo alkohol, to vzniká? Alkohol obsiahnutý v alkoholických nápojoch je u nás droga úplne zdomácnelá, ano, domestikovaná, ľahko dostupná. Pritom tie tradície skôr sú naklonené k tomu, aby sa u nás pilo a dosť, by som povedal, bujaro. Ano, takže v takomto prostredí nie je žiadny div, že niekto teda tomu podľahne tomu v zmysle tej závislosti. A potom sa už začína ten samostatný vývoj, že tá droga začne človeka vodiť. Áno. Ako vy vnímate vôbec túto príčinu, tieto príčiny vzniku? Tých príčin je samozrejme veľa. Môžeme hovoriť ako o nejakej všeobecnej rovine, keby sme hovorili o vzniku závislosti ako takej. Pán docent už spomínal, že alkohol je psychotropná droga alebo psychotropná látka. A to je vlastne podstata vzniku závislosti. Človek konzumuje alkohol, konzumuje drogu za cieľom cítiť sa lepšie. To je to pozitívne, áno? Áno, to je to pozitívne a to je to, na čo sa vlastne ten človek namotá. Namotá sa na príjemný stav, na príjemný pocit, na pocit bezstarostnosti, pocit s tým, že je všetko veľmi ľahko vyriešiteľné a všetko sa dá odložiť. Toto práve vyvoláva každá droga. A tým je každá droga nebezpečná. Príčiny vzniku alkoholizmu samozrejme v rodinách. To je číslo jedna. Pretože dieťa, pokiaľ rastie, tak si všíma okolie. Všíma si, čo sa deje, aké používame rituály, čo tam všetko hrá a akú úlohu. Alkohol tam samozrejme je. Je v našich životoch, je v našich rodinách, dieťa to vidí. Doslova kopíruje niekedy toto správanie. No? Keď pozeráme, ak hľadáme tie príčiny, kde to vznikalo u závislého, kedy to začalo, začalo to samozrejme na stredných školách. Na stredných školách, výnimočne na základných školách. Dneska sa to ohnisko prenáša nižšie, samozrejme. Už skoro v dobe puberty. Tam môžeme hľadať prvé experimentovanie s psychotropnou látkou, s tým uvoľniť sa. Samozrejme, tam sú iné dôvody. Dospievanie dieťaťa je veľmi ťažké obdobie pre život človeka. Tam je naozaj vyvíjane veľa tlakov na dieťa. Je to jednak zapríčinené školou, jednak preberaním nových úloh v rodine. Rôzne sociálne skupiny, s ktorými samozrejme sa to dieťa dostáva do kontaktov. Tam sa potrebuje začleniť. Veľmi malo kritické sú skupiny práve tie, ktoré zneužívajú drogy. Tam proste konzumuješ drogu, tak si náš člen. To na chvíľku stačí.
Sú aj nejaké genetické predispozície na vznik alkoholizmu? No, čo sa týka dispozície, tak naozaj my ju vieme aj dokázať, pretože mnohé rodiny, áno, z ktorých pacient prichádza, sú v tej generácii pred nimi, najmä tomu u otca, áno, alebo u rodičov, v stave, by som povedal, narušenosti, áno, a obyčajne alkoholizmus u otca. A toto sa veľmi často prenáša na niektoré z jeho detí. Aké sú príznaky vôbec tejto závislosti? Príznaky tie sú veľmi také pestré a dosť sa aj miešajú s prostredím, ktoré ten alkoholik, áno, v ktorom ten alkoholik žije. Ale také zásadné, áno, prejavy, kedy sa stáva závislý, to je odklon od spoločenského pitia k pitiu buď samotárskému, alebo dokonca utajenému. No, ďalšie také príznaky, ktoré také prejavy, už, ktorými bojuje, alebo áno, ktoré sú také príznačné pre alkoholika? No, má z toho samozrejme výčitky. Áno, výčitky, áno. Aj poklesy nálad, depresie, depresívne rozlady, ktoré môžu byť niekedy veľmi hlboké a vtedy dokonca aj si môžeš stiahnuť na život, ale tieto výkyvy nálad, tie sú stabilné, hlavne druhý deň po napití sa alebo tom opití. Potom nasledujú organické, takzvané organické príznaky a tie už potom sú prejavom mozgového oslabenia toho jednotlivca. Napríklad začnú sa mu triasť ruky, áno, zvýšená potivosť, áno, slabosť, áno, nevládnosť, ktorá môže vystupňovať do takej miery, že naozaj pokiaľ si nedá ten pol deci, tak ani do práce nepomyslí. Ako potom prebieha taká liečba? Viac menej začína si na tej psychiatrickej ambulancii? No áno, tam sú tie prvé kontakty. Ale to hlavné prebieha potom na oddeleniach, lôžkových oddeleniach. No a môžeme naozaj radostne konštatovať, že takým významným predelom v oravskom zdravotníctve alebo v zdravotníctve na Orave bolo to, že sme zriadili špecializované pododdelenie pre liečbu alkoholikov. No, ja nadviažem ešte trošku na tú liečbu, ktorá v tom zdravotníckom zariadení je taká, povedal by som, najdramatickejšia, lebo tam sú tie odvykacie stavy, abstinenčné syndrómy a tie nieraz hraničia s delíriom, respektíve aj delírium prebehne. A práve tam bojujeme potom o život toho pacienta. Ako vy vnímate vôbec tú liečbu, lebo tiež viac menej tá resocializácia pokračuje práve u vás? Áno. Resocializácia je vlastne doliečovaním tej základnej liečby, trojmesačnej. A prebieha u nás až 24 mesiacov. A prečo hovoríme, že tak dlho? Dlhé dva roky. Z dôvodu je potrebné, ťažko to niekedy klient, ktorý vchádza do liečby, chápe, že naozaj tá závislosť sa vyvíjala niekedy 10, 7, niekedy 20 rokov. Ten čas strávený so závislosťou, to znamená spústa rituálov, návykov, ktoré je potrebné dať z tela vonku, nie že z tela vonku, dať ich von zo života. Mm-hmm. Naučiť sa žiť bez nich. Áno, nevyhľadávať ich, nevyhľadávať prostredie, ktoré je rizikové. Resocializácia je práve o tom, že je otvorenejším prostredím ako základná liečba. O to je ťažšia, pretože prichádza veľmi veľa rušivých vplyvov. Napríklad len výkon pracovnej terapie, ktorý sa vykonáva väčšinou s ľuďmi, ktorí sú zvonka.
Nie sú to školení terapeuti, nie sú to ľudia, ktorí úplne rozumejú závislosti. Úplne rozumieť závislosti a svoje závislosti má ten konkrétny človek. Ten ho má zvládať, je to jeho nemoc, má vedieť o nej maximum. A všetky tieto veci, ktoré sa nanosia z otvoreného prostredia do zariadenia, sa potom večer riešia. Tým, ako si zvládal toto a toto. Ako si zvládal, keď v tvojom okolí sa nachádzal alkohol. Ako si zvládal rôzne životné výzvy. Bolo to pre teba také, alebo bolo to také. Je to vlastne učenie, je to sociálne učenie. Je to zvládanie závislosti sociálnym učením, obohacovaním nových zručností. Alkoholik sa učí odmietať alkohol. Učí sa odmietať skupiny, ktoré sú rizikové. Odmietať ten spôsob života, ktorý ho napríklad k závislosti doviedol. Ako vnímate potom prevenciu z tohto pohľadu? Prevencia alkoholizmu, prevencia závislosti je veľmi ťažká. Pretože my, konkrétne resocializácia, je terciálna sféra. To znamená, že u nás sa zachytávajú klienti, ktorí sústavne recidivujú, ktorí nevedia nájsť východisko z prvej liečby. Vieme, že percentuálne je najúspešnejších ľudí tých, ktorí ukončia základnú liečbu. Tým sa veľmi ľahko podarí začleniť naspäť do spoločnosti a žiť plnohodnotný život. Ale je tam skupina ľudí, ktorým sa to nedarí. Tí práve sa ocitnú práve v takýchto zariadeniach a pre týchto konkrétnych ľudí je najdôležitejšia negatívna životná skúsenosť. Pokiaľ si on neodžije s drogou a s alkoholom to nepríjemné, to trpké, ale nepochopí, čo všetko dokáže zobrať. Kde hľadať pomoc? Ak som závislý na alkohole, prípadne ako pomoc rodinám? Ako by ste teraz našim divákom vedeli pomôcť tomto? Priamo pomoc vyhľadať psychiatrické, tej konkrétnej psychiatrické ambulancie a tá už potom musí si toho pacienta evidovať pri zachovaní aj dôvernosti, áno, nemožno áno, niečo zverejňovať. Anonimita, čo, áno. Anonimita. Čo by ste vy doporučili divákom, ktorí bojujú s podobnou problematikou? Je úplne jasné, že pri liečbe závislosti, ako je závislosť na alkohole, je potrebná zdravotnícka asistencia, je tam potrebný určitý liečebný proces v zdravotníckom zariadení. Problémom ale ostáva, ako tam toho závislého dostať. Odporúčame hlavne rodinám, manželkám, partnerkám, aby nabrali odvahu pracovať s touto závislosťou, hlavne nabrať odvahu v zmysle nepreberať kompetencie za závislého. On musí pocítiť, že tento životný štýl, ktorý vedie, je zlý. Pani, ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali moje pozvanie. Dúfam teda, že v vašej práci s alkoholizmom, boj proti alkoholizmu budete vytrvali naďalej. Prajem vám veľa úspechov, hlavne veľa vyliečených pacientov. A vy teraz, milí diváci, sa máte možnosť pozrieť na životný príbeh takého alkoholika. Ja v štúdiu vítam mojich ďalších hostí a sú to členovia páni z abstinentského klubu Jasen z Oravskej Jasenice. Začnem z kraja, pán Pavol Madleniak, vitajte. Ďakujem. Pán Farský Vladimír, vitajte. Ďakujem. A nakoniec po mojej ľavici pán Anton Palák, vitajte. Ďakujem. Páni, skúste nám trošičku priblížiť klub Jaseň. Viac menej bojuje s týmto alkoholizmom. Kto sú jej členovia? To sú členovia klubu sú ľudia, ktorí sú v prevažnej miere odliečení alkoholici. Ktorí si už prešli tým? Ktorí si už prešli liečbou. Ale samozrejme sa k nám hlásia aj rodinní príslušníci, ako manželky, manželia, deti, súrodenci. Ale to gro tvorí práve tá skupina odliečených abstinujúcich alkoholikov. Ako dlho fungujete prípadne? Aký máte cieľ? No, klub vznikol pred 9 rokmi. Presne pred 9 rokmi, je to týždeň tomu, ako 9 rokov. A cieľom našho klubu je v prvom rade, keď prídu odliečení pacienti, aby sa mali pri zaradzovaní do života, my im v tom pomôžeme, lebo nie je to jednoduché. Každý z týchto ľudí potrebuje svoju oporu. A oporu nenájde u tých ľudí, s ktorými predtým sedel, alebo s ktorými sa stýkal, lebo tí ľudia prakticky strátia u neho záujem. Tak úlohou nášho klubu je tí ľudia, ktorí sú odliečení, prídu k nám a my im pomôžeme sa zaradiť
do života, ale nie tak zaradiť, ale ide o to, že pomôcť im v tých situáciách, lebo tie situácie sú pre nich nové. Úplne nové. Tie situácie sú nie také, aké boli pri tom alkoholizme, ale je to úplne niečo iné. A tie situácie sú náročné. My z vlastnej skúsenosti vieme pomôcť, poradiť, ukázať cestu. Asi tak je cieľ toho všetkého. Aké aktivity vás prebiehajú? Aktivity to sú rôzneho druhu. Sú to treba športové, kultúrne podujatia. Jeden z takých hlavných vrcholov roka je abstinenčný ples, ktorý osporiadujeme každý rok v kultúrnom dome Jaseň a ktorého sa zúčastňujú v priemere okolo tých 120-130 ľudí každý rok. Nie sú to len čisto alkoholici, ale ako vravíme, sú to aj členovia iných abstinenčných klubov na Slovensku, ako aj rodičia, trebárs, príbuzní, priatelia majú na tento ples prístup voľný s podmienkou, musia prísť triezvy a ani kvapku alkoholu v rámci plesu. A keď zmení tie aktivity behom roka, vy sa stretávate každý týždeň? No, náš klub funguje každý týždeň v stredu o 6:00 večer na Farskom úrade v Oravskej Jasenici, na Vyšovu Stretí, náš pán Fara, že nám poskytol miestnosť. A prvú sobotu v mesiaci o 5:00 večer, tam sú všetci vždy vítaní. A klub funguje prakticky celý týždeň, každý deň v týždni. Lebo ako sa dostal trošku už do povedomia na našej Orave, tak prakticky není týždňa, že by sme neriešili nejaký prípad manžela, manželky, alkoholika. Tak našou úlohou je aj to, že aby sme tým ľuďom ukázali, ktorí prídu z liečenia, že sa dá žiť plnohodnotný život aj bez alkoholu. Čo sa týka členov? No čo sa týka členov, členovia nášho klubu sú prevažne z oblasti Oravy. A sú to väčšinou muži, či sa tam skytuje ženy? Sú aj ženy. A závislé je ich možno menej, ale sú odliečené. Ale hodne chodia aj manželky v poslednej dobe. My sa snažíme práve pritiahnuť rodinných príslušníkov, pretože oni by mali byť tiež informovaní. Je to veľmi dôležité. On sa to možno nezdá, ale to je to, čo drží toho človeka. Je to klub, ale aj rodina. Uh-huh. Potom však tým aktivitám máme takú rodinnú terapiu každý rok. Je to na chate, spojené s guľašom. Je to proste trojdňová akcia, kde sú pozvaní ľudia aj napríklad zo Žiliny, chodia k nám z Ružomberku. Je to také pekné. No. A čo sa týka nejakej odbornej pomoci v vašom centre, máte k dispozícii nejakého odborníka, alebo viac menej to ide, to vaše poradenstvo vychádza z vašich vlastných skúseností? Toto nám začali zavidieť pomaly všetky kluby na Slovensku, takúto tú našu činnosť a nevedeli pochopiť asi prečo to je. A je zmyslom, alebo je to preto, lebo my ideme, čerpáme zo života. Lebo odbornú pomoc nám dali na protialkoholických liečeniach, v nemocniciach, na to sú odborníci. Takže tá realita života je nejaká iná. A všetky tie naše terapie sú z nášho života. Toho čerpáme a takto dokážeme aj poradiť. Nie každý sa zaradí nejako ináč. A spôsob, alebo vysvetľovanie alkoholizmu, na Orave zvlášť, to je, ľudia nevedia pochopiť, že to je jednoduchá choroba. Nie je to nič iné, len choroba, ktorá sa dá liečiť. My máme problémy v našom klube tak, že niekto sa chce zliečiť a manželka odmietne, aby sa išiel chlap liečiť. Lebo čo povie dedina? Rodičia. Predsudky. Rodičia sú proti tomu. Tak našou úlohou je, aby som bol dosť takou vážnou úlohou a preto aj dobre spolupracujeme. My so všetkými nemocnicami, s Trstenou, s Ružomberkom, so Šutovou, s liečebňom, s Bobrovom. Lebo my dokážeme tých ľudí už pripraviť. Tí ľudia, keď niekde idú, už vedia, čo ich čaká. Že není problém ich tam. Keď už prídu do nemocnice, už sú presvedčení o tom, čo chcú. A to je tá činnosť hlavne nášho klubu. Pred liečbou pomôcť, ale pomôcť aj po liečbe. Ako vnímate vy túto závislosť na základe takého vlastného životného príbehu? Čo to všetko obnáša? Závislosť obnáša, no, veľmi veľa. Sú to nezhody v rodinách. Nedôvera rodiča k dieťaťu. A dieťa nemá dôveru k rodičovu vôbec, lebo čaká, že príde oco večer nie moc veľkou radosťou, lebo čo? Zasa príde opity? Hrozné čosi.
Takže v tých rodinách nastala taká veľmi ťažká situácia? No, veľmi ťažká situácia nastala. Ja by som skočil do toho, že alkoholik je človek, ktorý hľadá všade ľútosť. Dovtedy, potrebuje uistiť, že je ten najviac ukrivdený a vždy hľadá ten spôsob, ako by si mohol vypiť. A tú ľútosť si doslovne vyžaduje od tých svojich príslušníkov rodiny. Lebo každá manželka urobí všetko len preto, aby sa ten manžel, alebo ja neviem, matka, aby sa syn, urobí všetko preto, aby sa zmenil sám od seba. Že títo ľudia si nevedia uvedomiť, aj to neznalosť toho, že to je obyčajná choroba. A proste tam musí ten človek ísť až na dno, spadnúť celkom dole a z toho dna sa dvíhať. Už keď na tom dne, už keď nemá nejakú pomoc, tak už je to vtedy, už on sám príde na to, že niekde bude. Musí za nejakým ísť, ale nejaká odborná pomoc existuje. Tak problematika v mojom prípade, ja som slobodný, takže ja som nemal problémy z tohoto druhu, deti, manželka. Ale ako to zmenilo aspoň váš život? Môj život. Ovplyvnilo? Strašne. Dobro. Tak sám, ja už nepijem 10 rokov, takže je to veľká zmena. Samozrejme, ja som, pil som hodne. Proste piť hodne znamená byť opitý deň čo deň. Proste vždy niečo bolo v sebe. No až kým neprišiel až taký proste kolaps, že som doma odpadol, tak nejako ma zachránili. Zavezli do nemocnice, odtiaľ som išiel na detoxikačnú liečbu do Ružomberka. Tam som sa spoznal s nejakými ľuďmi, ktorí tam už boli. Hneď na to ma zaviezli na Prednú horu, takže som nebol ani doma medzi tým. No a tam som vlastne už najlepšie pochopil, že ak chcem fungovať ako človek, treba sa zamyslieť na tou liečbou. Ono mi to trvalo asi mesiac, kým to prepol. Potom som už vedel, že proste takto už žiť nechcem. Áno, to je také vážne rozhodnutie. No a vlastne potom po navráte z liečby som sa kontaktoval s Ružomberskou nemocnicou. Tam už klub fungoval nejakých 5 rokov. Tam ste hľadali podporu. Tak ja som chodil tam na kluby rok a pol. No a potom roku a pol už nejako mi to vrtalo v hlave, že by bolo dobre si niečo podobné založiť aj u nás, bližšie na Orave. Prakticky klub fungoval v Trstenej a to bolo všetko. Takže Horná Orava tam nemala nejaké zastúpenie. Ja už som poznal nejakých ľudí, ktorí boli po liežbe, tak sme to nejako dali dokopy. Čo plánuje klub Jaseň v najbližšej budúcnosti? Aké máte plány? Momentálne je to teraz hneď v maji. Mávame ten celoslovenský ples abstinenčný. A v septembri, Vládko povie, bližšie, čo vlastne chystáme? Chystáme rodinnú terapiu Kešmárku. Máme veľmi dobrú spoluprácu, to sú redemptoristi. Tak máme s nimi veľmi dobrú spoluprácu. Oni nám pomáhali aj pri základe nášho klubu, tak tam plánujeme s rodinnú terapiu. A je to medzi tým, tá rodina, je to ten guláš troňový, no guláš to je tak slovenský, ja som oravský pán guláš, ale je to prakticky posedenie z tých ľudí, ktorí sú veľmi závislí. Pani. Ja by som chcel povedať ešte k tomu príbuzným alkoholikov, ktorých nemôžu dostať na liečenie, alebo do nás, do klubu, ich nemôžu dotlačiť, by som povedal, dokopať. My máme taký postup, že v prvom rade sa chceme porozprávať s príbuznými týchto alkoholikov, lebo z skúsenosti poznáme sami, že ten alkoholik nám celkom pravdu nemôže ani povedať, lebo v prvom rade nás nepozná, ale ten príbuzný nám ich vykresli presne taký, aký sú. Takže keď niekto chce, aby ten jeho príbuzný išiel na tú liečbu, alebo aby sa dostal k nám do toho klubu, nech sa páči, príďte vy k nám. Každú stredu o 6:00 v letnom období, o 7:00 večer do Jasenice. Veľmi radi sa najskôr s vami porozprávame. Dvere sú otvorené naozaj pre každého. Ano. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali moje dnešné pozvanie. Ja vám prajem veľa zdravia a hlavne veľa síl aj v tejto vašej práci, tejto vašej činnosti, aby ste dokázali cez tú vašu životnú skúsenosť pomôcť ďalším ľuďom, ktorí vašu pomoc naozaj budú potrebovať. A vám, milí diváci, ďakujem za vašu pozornosť a na dnes sa lúčim.